Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa z Counter-Strike 2. Budeme hrať opäť precvičovanie Deathmatch, takže môžeme ísť rovno na to. Vybrali ste mi v komentároch mapu Anubis, vôbec ju nepoznám, ale dobre. Môžeme ísť rovno na to. Aha, dobre, tak prepáčte, poznám, ja som si myslel, že to je niečo iné. Dobre. Môžeme ísť hrať. Môžeme ísť rovno na to. Prvý kill. Ale počkajte, strašne mi to húči v tých slúchatkách. Môžeme ísť rovno na to. Prvý kill bol veľmi dobrý, dal som headku. Headshot. Druhý headshot, tretí headshot, teraz sa mi nejako darí. Jako hrám proti botom, takže nič nehovorím, ale docela sa mi darí. A ja som prvý v tabulke, ešte ma nezabili. Ešte ma nezabili, zatiaľ sa mi darí. Takže je veľmi dobré. Bo keby sa to stalo, v tomto okamžiku, keby si prebíjam zbraň, tak by to nebolo moc dobré. Idem skúsiť tento vchod, podchod, ale hen tam niekto je. Pekný headshot. Zatiaľ sa mi v tejto hre darí. A mohol by som, a to je ďalší hráč. Pekný. Kill. Pekne. Zatiaľ sa mi v tom veľmi darí. Zvlášť to tak bude pokračovať aj naďalej. Dobre. Zmeníme si pištol. Zmeníme si zbraň na bonusku. Tie vždycky prekvapia, takže môžeme ísť. A zatiaľ tu nevidím žiadnych hráčov, ale počujem nejaké zvuky, dosť blízko. Že by tu niekto bol. A prvýkrát ma zabili. Asi dozadu. Tak, OK, necháme si brokovnicu, zaujímavá zbraň. Sice s ňou moc neviem hrať, lebo ja som skôr zvyknutý na AKčko, alebo tú onu s tým červeným mieritkom, neviem, jak sa to volá, myslím, SGčko, alebo tak nejak. A zatiaľ sa mi darí aj s týmto. To je skôr na také kempe, kde to není na blízko. Dobre. Ideme si na bonusku, tuto mám o dosť radšej. Zatiaľ sa mi darí, som prvý v tabulke, mám veľmi veľký náskok, takže v pohode. Dojde. Dobre, výborná. Docela som to zvládol. A teraz dozadu na mňa nejaký zmrt ide. Dobrý, ja som sa netrafil. A druhýkrát ma zabili. Tak už to ide. Snipu nechcem, ja si zoberiem to moje obľúbené AKčko a dám to rovno prvému headku. To by mal byť druhý. Ale z druhej strany ide. Dobre, to je jeden dole. Ušiel mi, ty zmrte si. Tu je headka, headku tam, OK, zmeníme si zbraň. Bonusku, tá tiež nikdy nesklame. Jeden. A škoda, ale poď. Áno, výborná. Ja som odborný na tieto headky s týmito mieriacimi. Tu je. Zatiaľ mi to ide. A to za chvíľku príde.
idem sem na Ačko, aby mohol niekto byť. Nekempí tu niekto? Kempí, no jasné, ja som to... Niekto je. No musí niekto byť. Som ho tam videl, kde je? To je. Toci. Áno. Druhýkrát ho zabili. Teda tretí alebo druhýkrát ma zabili. To je jedno. Myslím, že tretí. Ale teraz ja zabijem jeho. Malého. Teraz dostaneš aj ty. Áno, hetko. Zatiaľ sa mi docela darí. Budeme, jak to pôjde naďalej. Zatiaľ som nikoho nenašiel, aspoň takto behám. To nevadí zatiaľ. A však zatiaľ mám veľmi veľký náskok. Týpek za mňou by musel dať asi tak 3 kg, 4 kg možno, aby ma predbehol. Myslím, že 3 kg by mu stačilo, aby ma predbehol. Ale to sa nestane. Ja musím niekoho nájsť. A to je ten smrt. Áno. Chudák týpci, čo sú vzadu 22 kg, teda 22 bodov, 26, 56, to je málo. Ja mám 370. Nevystihol som to. Ale to je. A to je ďalší, ty vole. A kde je ten tretí? Už to není. Teraz mám formu, teraz... Ojojoj, zozadu sasran. Štvrtýkrát ma zabili. Túto zbraň absolútne nechcem. Z toho mi to absolútne nejde. Inak čo vy, jak sa vám darí v CS-ku, tí, čo ma pozeráte a hrávate to? Čo, jak sa vám darí? Priznáte sa. Jak sa vám darí dobre, tak dajte odber a jak zle, tak nemusíte dávať nič. Lebo ja verím, že tu bude veľa odberov, že veľa ľudí dokáže... Dúfam, že takto, že som to chcel povedať. 5-krát ma zabili, by the way, a že dúfam, že tu bude veľa ľudí, ktorí to CS-ko vie hrať. Aspoň tak, ja nemusím vedieť hrať lepšie. Torici. Som ho skoro mal. Kam išiel? Nedaj sa mnou, hej, čo tam? Toci! Áno. Tyho snípa, no, tak to som nedal. Drogkátku nechcem. Vymením si nejakú zber a dám si túto. Skúsim novú. Áno, výborná. Za minútu a pol končí toto kolo, takže... Za minútu a pol sa s vami lúčim. Teda počkaj, nie za minútu a pol, ešte vlastne pôjde druhé kolo, takže sorry. Ešte jedno kolo. Niekto tu bol. Pekne. Niekto tu bol. A to je ďalší. Musím vymeniť zbraň. Dobre. Nie. Zasa ten s tým AKčkom, teda s tým SGčom. Som zvedavý, ak skončí toto kolo, myslím, že by som ho mohol vyhrať. Nechválne sa. Sú to boti, hej. Ja neviem hrať ešte proti tým oným. Proti tým dobrým. Normálnym, lebo kamo. Ja sa otočím a on mi hneď dá. To zamieril. Ja neviem, ja to nehrám úplne profesionálne, ale to nevadí. Za mňa niekto je.
je? Zasrano. Pardon. Bonuska. Nie, bonuska už mi odišla. Nie, kam to bolo lepšie ako toto. Ináč, vy čo robíte to CS-ko už dlho a viete, jak sa tam podvádza, tak prosím ťa, nerobte to, lebo vám dajú ban. A končilo mám prvé kolo a som prvý. Bod Oli je druhý a Adonis bod je tretí. Dobre to skončilo. Mal som 43 kg, tak to je dobré. Raz som dosahol aj tých 80 kg za jednu hru, ale to sa mi mega darilo, to som dával headshoty hneď. Teda dáme si ktorý tým, teraz si dáme teroristov, aj keď neviem na čo to záleží, ale však skúsime druhý tým, možno sa mi bude viac dariť. Kto vie? Ja mám prvý kill, typek za mňa má prvý kill a ja mám druhý. Dobre. Ináč baví vás taký stok CS-ko jak mňa? Jak áno, napíšte do komentáru. Tam niekto. Dobre. No, skúsime ísť touto bránou. Aha, to je slepka. Toď. Dobre, mám ho. Ty len. Áno. To som nečakal. Nemal som si prebíjať, škoda. Nie, čakaj, ja chcem druhú zbraň. Sakra. Ja, keď sa vám zdá, že hrám slabo, tak to je tým, že bolí ma dosť ruka, takže sorry, ako toto video nebude úplne také, že pre tých prohráčov, tak bolí ma pravá ruka, s ktorou držím myšku, takže moc, aj tie v pohybu. Mám slabé, aj tie mierenie, ale preto ma teraz zabil, lebo som mohol zabiť aj ja. Áno. No poďme. Áno. Toto bolo úplne začiatočnícka chyba, som čakal, kým na mňa niekto nevystrelí. Ale tak nevadí, začiatočnícke chyby sa dejú aj pri tých prohráčov, ako je Alka, MG Fitman a tak. Ale u mňa sa diať nebudú nikdy. Fuj. Dáva mi to zabrať. Ok, mám pár kilov na konte. Musím ho dať pištolkou. Aj on mal pištolku, ja som ho nedal dvoma. Jak je možné? No tak, zabud sa. Inak, kto to pozeráte ráno, tak prepáčte, ja viem, že som vás asi zobudil, lebo toto je nové video, tak sorry. A tak, kto by si nepozrel profi CS-ko hráča, teda čo? Ha. Tí boci sú takí, nejsú proste mršní. Jak ja, teda čo? Čo máte za povolanie? Čím by ste chceli byť, keby ste boli starší? Napíšte do komentárov. A budeme hlasovať, čo máte radšej, či ísť do vojny, alebo ísť do vojny, alebo pracovať ako profi nie USBčkár. Yes. Ako profi policajt. Teda policajt. No, FBI. Budeme hlasovať. Čo máte radšej? Napíšte do komentárov. To bolo tesné, som nečakal. A mňa vybafol, ty vole. Kde sú ďalší? Tu tak chodím, ako ja už mám pomaly o 100 viac, jak ten za mnou. Skoro o 100 viac, nejakých 90 na čo.
Dal som ho. Som na ňo počkal. Poď, prebíjaj. Ani vy to nemáte radi, keď proste hráte, idete na neho dať kill a zrazu vás niekto zabije zozadu. Ja to proste neznášam. Proste idem kill dať, idem takto na niekoho, ako teraz na tohoto, a zrazu ma niekto zabije zozadu. To proste, to je vrchol schválnosti. A, ty had malý, ty špina. Som zle skočil. Ty špina. A, yes. Toto som nečakal, ale nie. Aj ty dostaneš, neboj sa. Tu ma niekto bol, dobre. Ešte 5 minút máme na to, aby sme sa vyšplhali na ten vrchol, aj keď na ňom som, ale aspoň sa to udržať. A ja sa takto chodím taďal, to ja chcem ísť taďal to niekedy. Fúha. Sa mi potia ruky. Jenie. Ty malý. Kde si? Ja ho stále naháňam a nemôžem ho dostať. Máš to. Tak, pekne. Toto boli podľa mňa úplne také zadarmo 3 killy, ale však... Dobre. To bolo nečakané, ale... pekne. Pekne. Ty vole! To som nečakal. Toto nechcem, ja si ich zaberiem, ono je. Ty vole, zasa. Toto bol. Ty satan. Ja si musím oddychnúť, asi budem niekde kempiť v rohu, teď. No to nemôžem ísť, tak nemôžem kempiť. Mňa už strašne bolí tá ruka. A ako to video nebudem strihať, takže pokiaľ sa vám bude zdať moc dlhé, tak môžete si ho trošku skrátiť a chápete, jak to myslím. Todie! Ty vole! Štípalo ma ucho. Za ucho oko. Bolí tá ruka. Mám 410 bodov, niečo okolo, neviem koľko som mohol mať zabití kilov. To asi nevie nikto, tak niečo okolo 20 kilov, teraz mám možno 30. Tam je! Není smer. No som ešte nebol. A bol som tu, lebo ho tu vidím tohoto zasrana. Ešte 2-3 minúty, mám ešte dosť času. V CS-ku ide len tak, však viete, ten čas ide pomalšie z Counter-Strike-u. Musíte hrať rýchlo. Kto tu bol? To sa strieľa vás mrdí. Ale je tretí. Ty, čo mám za krv? Inak, keď vám to bude vadiť, to čo sa deje v pozadí, tak máme tu suseda zavolaného, tak prepáčte za zvuk. Tu je. Dobre. Za 2 minúty. Tak sústreďme sa na toto. Teraz musím na tým, mne už sa fakt potia ruky. Ja som ho tam videl, poď sem. Toci! Z medu. Minútu a 3/4. Ty vole, koľko sa to som nemal robiť. Nemal som tam ísť, nemal, škoda. Nevadí. To je headshot. Headshot. Tak výborné, teraz mi tie headshoty pália. Ty vole, teraz mu pália. Ale to nebol headshot, takže nevadí. Dáme si nejakú brokádu, brokovicu túto, so brokovicu sa mi dosť darilo, tak skúsim aj teraz. Fúha, už na minútu.
A však to už asi vyhrám, aj keď je to dosť tesné. Ešte nemám mohol dohnúť, keby dal pár kilo ten za mnou, čo má z tých 464. Ale tak tu mám free kill. Dobrý deň. To som si posral, mám ho. Mám 3 náboje. Snipa. Áno. A skúsim SGčko. Ten na mac. Magdesinu skúsim. Ja viem, že to nie je dobrý nápad používať tieto meky, ale ja ich mám docela rád. Napíšte do komentárov, koľko už hráte Counter-Strike, koľko už hráte. Napíšte do komentárov, aspoň si budeme mať čo prečítať. Konec. Dnes som znova prvý, ale je to tak, bot Bezy bol za mnou tesne, skôr 469 a 545, ten za nami bol úplne ďaleko, bot Ravs, takže chcel by som sa s vami pre tentokrát rozlúčiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, po prípade si uložte toto video, prihláste sa na môj channel a dovidenia.